mne sa to pridáva veľmi dlho a blokovanie videa, alebo teda blokovanie môjho profilu. Počujeme sa? Počujeme sa. Výborne, ahoj. Čauko. Ako sa máš? Neskutočným spôsobom som blokovaný, neskutočným spôsobom. No, Celé to treba zmeniť, lebo to pozrie, za 12 000 ľudí si pozrie 10 ľudí video, tak to je úplne akože, už o tom rozprávajú, ale viacerí, videl som, že aj Mazurek o tom rozpráva, aj oni sú blokovaní. Z 200 000 ľudí 17 komentárov mali na videa, takže úplne to sekajú. Mňa by veľmi zaujímalo, kto spravuje ten Facebook, kto to má na starosti, lebo každú krajinu má niekto na starosti. Kto to robí? Nemáš ani tušenie? no nakoľko tie sociálne siete nie sú slovenské, No, takže môžu byť veľmi ľahko protislovenské. Pretože to je rovnako, keď sa nejaký liek nevyrába na Slovensku, tak prečo by mal niekto záujem o rozvoj zdravia na Slovensku? Alebo ak sa mäso nechová na Slovensku, prečo by mal niekto záujem o... Kto by ti dával proste prvotriedne, keď s tebou môže manipulovať, tak ti proste dáva, čo chce. Algoritmy ti nastavia, že sa ti budú zobrazovať tie veci, ktoré chcú. A vlastne, takto vlastne tvoria bublinu ľuďom a ľudia si myslia, že je všetko v poriadku, ale ono akoby, tí, čo si informácie hľadajú, vedia, že je toho málo čo v poriadku a skôr všetko je úplne naopak, takže nie si sám, ktorý je takto v tomto shadow ban sa to volá, alebo tak nejak. A vlastne tiež skupina, jednu, čo som založil, 18 000 ľudí. Teraz, keď tam pridám príspevok, tak má dosah 17 ľudí napríklad, hej, že tá skupina je doslova vypnutá. Akože ju vypli, tak ju zasvietili, zhasli. To akože nejde. A pokiaľ v dnešnej roztrieštenej dobe niečo bolo hrozbou, tak to bola jednota. Jednota medzi ľuďmi. áno. A tá je veľmi zakázaná jednota. Nikto tu nesmie byť zajedno. Všetci sa musíte dohadať a tak. Takže sme zámerne vypínaní. Áno, súhlasím s tebou, určite to také bude niečo, lebo dovtedy to fungovalo trošku inak, ale ako náhle na mňa natrafili, tak už som vypnutý a už nič nefunguje tak, ako bolo. Čiže ten dosah je úplne obmedzený, ale že maximálne vidím 10 ľudí, to je úplne chore toto. Normálne to nie je prípustné, proste tu je prípustná jediná obrovská zmena. Teraz som videl video, ja neviem, minulý týždeň Marek Baláš dával video a vyzýval všetkých, aby sa spájali, vrátane Uhrika a Republiky a všetkých bojovníkov za Slovensko, ale už robí po niekoľkýkrát a ja hovorím stále, vidíš, nejde to, pretože on už vykrikuje už 3,5 roka to isté a jednoducho sa to nedeje, ľudia sa nespájajú. Nespájajú sa a nič nevzniká nové. Stále je to o tom istom. Keď chceš opraviť tento systém, tak on opraviť nejde. Akože za mňa opraviť nejde. Áno. On je navrhnutý tak, aby bol taký, aký je. Protiľudský, protislovenský, proti rodinám a proti všetkým, akoby, že naozaj klapky dole. Ono to, čo vidíme a čo sa deje, je to, čo sa diať má. Tak je to nastavené. Takže Marek, akože takto. A čo sa týka tej alternatívnej scény, tak je prelezená na 90%, je prelezená eštebákmi. To sú akoby, sorry, ale všetko sú to takí Vieš čo, my sme sa našli, lebo sa vieme porozprávať. Zistili sme, že máme rovnaké hodnoty, že sme normálni ľudia, že sa vieme baviť. Ale ako všade, kde sa tvorí niečo také akoby, že významnejšie v úvodzovkách, tak je vždycky tam dosadený nejaký človek. A ľudia nemajú radi hádky. Ľudia neznášajú hádky, keď sa niekde háda. Takže veľmi rýchlo rozbiješ akúkoľvek skupinu, keď tam nasadíš niekoho a ten sa ide pohádať a tento tam proste akoby, že ten svoj toxický jed, to tam všetko rozhádže. Väčšinou sú to buď naivní blbci, ako užitoční idioti, tak to chodí. Alebo sú to niekedy akýby kriminálne živly, ktorým proste pohrozujú, že počkaj, my sme ti na tú trestnú činnosť prišli a v prípade, že nebudeš robiť, čo my chceme, tak my ti tú trestnú činnosť aj pekne prišijeme. A tak to funguje vlastne na Slovensku, že naozaj tu kriminálne živly, ktoré nemajú svedomie, ani nejaké základné lepšie hodnoty, tak to tu proste celé rozoberajú. No a čo s tým? Čo s tým ľudia? No, ako kopec je riešenie, ale otázka už je s kým. Nie, že čo.
ale s kým? Hej, a stále, áno, aj to už dlho trvá. Aj čo, aj s kým, všetko proste už dlho trvá na môj vkus, teda veľmi dlho, lebo ak by som si mal predstaviť, že to má takto trvať ďalšie 3 roky, tak to je pre mňa normálne akože čistá katastrofa. Toto je čistá katastrofa, čo sa deje. Proste týždeň sme nevysielali a mňa mrlé normálne zožierajú, ale pritom aj ty máš svoje, však každý máme svoje a sme zatiaľ len taká partia, že ty, ja, no a je tu tá Ivet, no teraz odišla do Anglicka, takže s ňou sa teraz nevieme spojiť, ale je to fajn, ale tak dohadujem aj nejaké iné stretnutia na Bratislavu, však to ti poviem zase osobne, to nemusíme rozoberať verejne. Takže tí ľudia určite sa pridávajú, alebo chcú sa pridať, lebo vidia v tom nejaký potenciál, tak ako sme teraz my dvaja, tak ľudia vidia nejaký potenciál, že mohlo by tu niečo vzniknúť. No a práve musíme nájsť aspoň tú takú základnú škrupinku tých 4-5 ľudí, ktorí sa nebudú proti sebe stavať a nebudú sa hádať, lebo to si teraz spomínal, že rozbitie nejakej možnosti dávať niekoho dokopy, tak už to tam potom príde aj tými hádkami a neviem čím všetkým. Takže áno, súhlasím s tebou. No, chcel som povedať, že je množstvo vecí, čo by sme mohli obkecať, je množstvo vecí, ale čo mne sa teda vonkoncom nepáči, Dano, vznikla nová vláda, idú robiť rozpočet a čo vidím každý deň, tak je zvyšovanie poplatkov, zvyšovanie daní. Ale dnes som videl Andreja Danka a myslím, že sedel v Infovojne, neviem, má takú tabuľku a je tam niečo, že Infovo, nie je to dobre čitateľné, tak si domnievam sa, že to je v Infovojne. No a teda on to tam ako jasne a zrozumiteľne všetko povedal a nepáči sa mu množstvo vecí a nepáči sa mu rozhodne tak, ako sa uberá celá vláda, lebo práve tým, že idú zvyšovať dane a poplatky, tak to je presne to nepopulárne a to už my nemôžeme dovoliť. Mám posťahované videá, ktoré chcem postupne odprezentovať ľuďom, ale budem to tak robiť, že budem nahovárať do nich môj osobný pohľad, moje komentáre, aby ľudia vedeli, aké ja mám myslenie a čo teda by sme mali dovoliť a čo nie, lebo treba tú cestu nejak ukočírovať a ukazovať. Nesmieme sa predsa s tým uspokojiť, že tak doteraz sme platili dane 50% a teraz už to bude 63%, lebo treba zachraňovať štát. Ale teraz Danko v tej debate v Infovojne jasne povedal, že no počkajte, najskôr ale treba začať šetriť pre Boha v štátnom aparáte. Ono sa dá šetriť obrovské množstva. Spomenul tam aj Šimkovičovu, ktorá okamžite ušetrila neviem či 400 alebo 500 tisíc eur, že to nedala mimovládkam, ale dala to na opravu. Áno, to bolo geniálne. To bolo, že to bol taký fľusanec do ksichtu tým mimovládkam, čo tu rozoberajú štát, že vám nedám, dala na opravu tej filharmonie. Áno, filharmonie, áno, presne tak. Dano, ale čo ďalej? Počúvaj, zvyšovanie daní a poplatkov sa bude týkať najmä, ja som si to pozorne teda naštudoval tieto veci, a to sa týka zase len tej najchudobnejšej časti Slovákov, pretože najväčšie poplatky a najväčšie sociálne, teda do sociálky a zdravotné majú tí, čo najmenej zarábajú. To je až neuveriteľné. Proste pozeral som sociológa, ktorý to vysvetlil, mám aj jeho video stiahnuté. Je to veľmi zaujímavé teda pozerať týchto ľudí, kde hovoria o tom všetkom, ako sa to bude odvíjať. My sme hovorili, že my nedržíme žiadnu stranu, ani tu, proste my chceme zdravý rozum a ponechať to, čo je dobré, zachovať tie tradície, obnoviť tradície, ktoré sa vytratili, ale tu sa stále budeme boriť iba v tom jednom, že budeme stále na mizine, proste väčšina Slovákov bude na mizine, pretože už nie 55%, ale 63% im odíde z výplat, čo zaplatia, v podstate to zostáva štátu a štátny rozpočet na 55%, myslím, že to bolo povedané, tvoria odvody
z výplat, čo ľudia nechávajú, tak 55%, aby si vedel, toho štátneho, alebo keď sa mýlim, teraz sa mi to tak premiešava, alebo to bolo v miliardách vyjadrené, myslím si, že tam hovoril, že ja neviem, väčšina proste tých prostriedkov je od ľudí. A znovu idú zvyšovať, počúvaj, všetky poplatky od 30 až po 200%, všetko. Vrátanie, úplne na čo si len pomyslíš, všetko ide hore. Toto bude mať za následok zvyšovanie potravín, zvyšovanie všetkého. Oni to budú, áno, samozrejme, budú to obhajovať, že ideme vám pomáhať s hypotékou, dôchodcom musíme dať teraz, lebo sme to slúbili každému, hej, a tak ďalej. Ale už teraz oni vedia, že tie peniaze jednoducho nemajú, pretože už teraz 2,5 človeka platí na jedného dôchodcu a je to neudržateľný trend a hovorili tam o presne takom vekovej kategórii ako si ty, že 30 až 40 roční sa už nemusia vôbec dožiť žiadneho dôchodku, to hovoril tento. Sleduj, ja s tým počítam, že dôchodok nemám. Ja som to v 18 som sa dozvedel, že štát je tak zadlžený, že on je tak zadlžený, že si predstav, že máš niekde peňaženku, ja neviem. Máš peňaženku, hej. A pozrieš do tej peňaženky a tam akože nič není, vieš. A ten štát ti povie, že hej, ja ti z tej peňaženky ešte zaplatím dôchodok. Ale z čoho? Z čoho? Takže ja som štát akože neplatil odvody. On ma akože sekol, to je pravda. Ale som si povedal, prečo ja by som mal také dačo robiť. Akože z jakého dôvodu, keď oni 50% ľuďom berú a im nestačí. A im nestačí. Áno. A mám jedno superové video a ho pustím, počúvaj. Znížený rating pre Slovensko je najhorší za posledný. No, môžeš to vypnúť, lebo ja tu mám silnejší reprak, ja to pustím. Môžeš to vypnúť a ja ho pustím, lebo som ho spojil aj s Matovičovými výrokami. Takže si vypočujeme to video, má minútu 50 a dobre počúvajte, čo to odznie v tom videu, pretože toto je pre nás veľký záväzok sa držať tohto, čo povedal tento analytik z Inesu, to je. Takže veľmi dôležité, no tak počúvajte, ja to teraz pustím. Znížený rating pre Slovensko je najhorší za posledných 19 rokov. O tom, čo to pre nás znamená, sme sa rozprávali s analytikom Ines Radovanom Duranom. Každý bežný občan je akcionárom tohto štátu. Každý bežný občan je akcionárom tohto štátu. Každý bežný občan je akcionárom tohto štátu. Momentálne máme štát, ktorý míňa o nejakých 15% viacej, ako sme schopní zaplatiť na daniach. Naše výdavky sú neprimerané daňovým príjmom štátu a ten tlak investorov prostredníctvom ratingu môže znamenať to, že alebo nie môže znamenať, bude viesť k tomu, čo všetci vieme, že musí prísť. Keď má človek vyjedenú špajzu, má deravú peňaženku, tak jednoducho musí začať šetriť. Každý bežný občan je akcionárom tohto štátu. Slovenská republika, to znamená 5,4 milióna akcionárov firmy s názvom Slovenská republika akciová spoločnosť, strátila 15 miliónov eur. Všetky krízy, ktoré spoločne zažívame, ako 5,4 milióna akcionárov akciovej spoločnosti Slovenská republika. Tak. Ale keď chceme teda urobiť spoločne ako akcionári akciovej spoločnosti s menom Slovenská republika, tak chceme tých 4... Slovenská republika, to znamená 5... Takže opakuje sa to. Je to pravda. Povedal to tento pán, on sa volá, ako sa volá Ďurana, myslím, že Ďurana to je analytik, hej, jeho meno tu niekde, áno, Radovan Ďurana, analytik Ines, takže povedal to aj on a povedal to aj Matovič, takže musí to byť pravda a určite ja som zastanca, že my už to vieme dávno, ale týmto, čo oni vyprávajú, alebo teda rozprávajú, tak to iba potvrdzujú, nejak si to, stále sa to umocňuje tu, že sme akcionármi, ale ja nechcem byť akcionár tejto akciovej spoločnosti. To je firma, ja nechcem byť vo firme. Vlado, dostávaš ty dividendy nejaké? Kokos, chápeš to? A pritom by sme mali. A oni si robia s firmou, čo oni chcú, preto tie miliardy, preto ten Matovič, normálne retardovaný. A všetci, okrem teraz,
tá debata, čo na Infovojde povedal Danko, sa mi veľmi páči, čo tam povedal, ale samozrejme, že ja ho nevelepím, pretože ja politikov nemôžem ani cítiť, lebo je taký istý pes ako všetci ostatní. Lebo ide o prachy, ide o miliardy, ide o to, aby teraz obzvlášť dávajú si veľký pozor, lebo vedia, aká bola situácia, ako sú ľudia nabrúsení a čo všetko. Ale tiež musí s tým súhlasiť, lebo ak s tým nebude súhlasiť, vie, že sa to celé rozpadne. Takže bude musieť kývať, on si síce povie svoje, ale bude musieť hlavičkou prikyvovať a to je presne to, čo Dano sme povedali. Že ľudia si neuvedomujú jednu zásadnú vec. Zmeniť sa to dá, ale iba tým spôsobom, že sa infiltruješ a že sa infiltruje množstvo ľudí, takých, akí sme my. Nie, že prídu tam 2 alebo 3 jednotlivci, tí môžu vždy len poukázať, ale bude len prikyvovať hlavičkou, lebo vie, že ich je málo, lebo oni majú v podstate, koľko majú, 4 hlasy navyše na schvaľovanie a nemôžu si dovoliť žiadne kiksy, proste oni vedia, že keby to zlialo, tak sú v prdeli, sa to môže rozpadnúť. Je to veľmi krehká vláda a oni si toto si naozaj uvedomujú ale aj tak idú proti ľuďom. Ide sa všetko zdvíjať a mne sa to vôbec nepáči. Ja s tým jednoducho nesúhlasím, ja nie som akcionár, nedostávame žiadne dividendy, nedostávame nič od štátu, práve naopak, štát už 70% kasíruje ľudí a my sa musíme voči tomuto postaviť, lebo sa mi to jednoducho nepáči. Absolútne s tým nesúhlasím. A keď niekto s tým nesúhlasí ako ja, tak nech sa jednoducho prída k nám. Proste jednoduchá matematika. Na tomto netreba hľadať vôbec nič zložité. Kto má záujem proti tomu nejakým spôsobom bojovať a postaviť sa, tak jednoducho je tu TV Janošik, je tu Dano Fekete, je tu Vlado Kocian, je tu Ivetka, ktorá sa k nám pridala a nech sa páči, môžete sa k nám pridať a postaviť sa a neťušať doma na gauči s ovládačom v ruke a nepozerať do tej bedne, ale začať konať, lebo my takisto s Danom ráno o 8 štartujeme a už sme zase v Bratislave a všetko vážený na vlastné náklady. Na vlastné náklady a robíme to nie pre seba, pre svoju sledovanosť, lebo tá je chaba, lebo máme ten shadow ban, niekto to tam aj písal, že áno, je to shadow ban a my sme zabanovaní. Ale robíme to pre Slovákov, pretože rátame s tým, že sa to niekde dostane niekomu, alebo teda správnemu človeku, ktorý príde do nášho tímu a posilní nás. Takže o tom toto celé je. Náš pohár akoby trpezlivosti prešiel. Môj prešiel už v roku 2020. Akože úplne, že hladinka do vidopo, že už akože so mnou ani nepohnú, aby ja som tu otročil na... Však vezmi si, že keby niekomu záležalo na Slovensku, ako z tých ľudí tam, áno. Páni, keď sa diváte, tak ja vám dám taký tip. Ono to není o tom neustále daniť ľudí, ale o tom vytvoriť dostatočne dobré podnikateľské prostredie, znížiť dane, aby tu chodili investori a rozpodnikať Slovensko a začať vyrábať národné podniky, lokálne. Toto je to, jak sa zdvíha reálne HDP a jak sa zdvíhajú peniažky na Slovensku a nie daňami a kasírovaním. To vie každý hlupák. A páni policajti, aj k vám, keď sa rozprávam, alebo eštebákom, však jak by ste sa mali oveľa lepšie, keby ste len potichučku začali trošku hrať našu hru a trošku začali tým na to akoby kašľať na tú hlavu ich sprostu. Však my máme akoby, že OK, keď je toto korporácia, a chalani tam sú akože mozog, tak ten mozog je asi po lobotomii. Akože nehnevajte sa na mňa, ale po ovoci poznáš strom a ten strom je asi, ja neviem, či to je vôbec strom, ale po ovoci to poznáš a ovocie vidíme všade okolo. Takže už, kde sú všetci tí géniovia slovenskí? Kde sú všetci tí hrdinovia slovenskí? Kde sú všetci nabušení muži, všetci hrdinovia z každej krčmy, dotetovaní, všetci proste úplne inteligentní ľudia? Jakoby, kde ste? Ja fakt, akoby prosím, Bože, pošli nám ich. Ako však sa nám len ozvite, my vás nebudeme ťahať do televízie. To je proste úplne, sme po všetkých stránkach sme obmedzovaní a tu vidím 11 ľudí sa pozerať, takže to je úplne brutál zabanovaný. Týmto spôsobom sa nikam nedostaneme a to vieme obidvaja, že takto to nepôjde ďalej, keď nás bude pozerať 10 alebo 12 ľudí.
a budeme to musieť úplne celé zmeniť a na to aj zajtra sa porozprávame o tom. Tých ľudí musíme potiahnuť, budeme sem dávať iba informačné videá a cez tento smradlavý Facebook nebudeme už vôbec vysielať, pretože tu si robí každý, čo chce, proste úplne brutálnym spôsobom. Tu nie je žiadna sloboda myslenia a sloboda šírenia nejakých názorov a to, čo my chceme a čo prezentujeme tu na Facebooku, nie je možné. Čiže už zajtra musíme sa dohodnúť, že to presťahujeme celé na úplne inú platformu, lebo to nemá význam. Na tom TikToku by to malo väčší význam, to ti hovorím ja, lebo na TikToku som vysielal 3-krát a 250 ľudí ma tam pozeralo a to som dával nejaké veci, čo som varil. Takže dobrý nápad. To proste, musíme takto prejsť proste na inú platformu, lebo to sa nedá tu riešiť. S 10 ľuďmi, ktorí na nás čumia, ktorí chcú nejaké, lebo pozerajú tí ľudia a chcú nejaké informácie, očakávajú, že človek im niečo ponúkne. A my máme naozaj čo ponúknuť. Lenže informácií je tu plná chladnička. Akože o tom, že či niečo nové povieme, lebo tu už nič nové sa nedá ani len povedať, lebo všetci to do očí bije, čo sa tu deje, do očí je bijúca pravda. Tu už len teraz 12, prosím pekne, sa rozhodnite, čo ste. Lebo my sme reálne, za mňa by sme boli schopní byť aj vykonávateľia. Nie si konajúci, tak si čo, sledujúci alebo podporujúci? Nechcem vás odstrašiť, ja vás mám rád, aj keď vás nepoznám. Ja vám prajem, nech ste šťastní, lebo takto to mám. Ale tiež už sa treba akoby rozhodnúť, kto som v tejto dobe. Lebo ono len mlčať a neustále len mlčať není úplne OK. A naozaj právo je na našej strane. Aj právo akože bežného živého človeka, všetko je na našej strane a už je naozaj, nehovorím, že ideme nejakú revolúciu alebo čo rieši, to nie. Ale minimálne my sa môžeme vyjadriť, že nám sa niečo nepáči. Ale dvom ľuďom sa budú smiať. Ale kebyže 20 sa posilníme, tak už si povedia OK. A keby nás bolo 200, tak si povedia OK, oni majú nejaký názor. Veď aktuálne len vidíš v telke nejaký ich krok. No a môžeme nakúsať, no tak to teda ne. Takto teda ne. A vidíš, akože niečo, čo robia v pondelok a už v štvrtok to vieme s nimi riešiť. Zajtra budeme v Bratislave. Chcete sa s nami niekto stretnúť? Poďte sa s nami stretnúť. Napíšte Vladovi, napíšte mne. Stretníme sa reálne. A chlapi, áno, môžeme povedať aj čas, že my tam budeme od 9. do nejakej 12. maximálne 1. A kto bude mať záujem, tak sa môžeme stretnúť a porozprávať sa, natočiť nejaké videjko spolu, že aspoň kto nás podporuje, však nemusíte s nami behať a riešiť veci. A takto to treba dávať dokopy. Pani Ružinská, pekný večer. Dúfam, že vám došiel dobre balík, že ste ho prevzali, lebo mal vám dojsť už v piatok, takže takto aspoň spomeniem, lebo vidím tu niektorých ľudí, ktorí aj teda si kupujú niečo zdravé, niečo pre seba robia a toto je tiež ďalší krok, že tá podpora aj z tejto strany je veľmi dobrá, že idú na tú veselú farmu, veselafarma.sk. Teraz som natáčal videjko, som dával, mám tu 33-dňové, čo už 33 dní zreje to mäso. Ja som ho pozeral, je to úžasné, je to famózne, ja som ho chutnal, robil som veci, celý týždeň som pracoval. Teraz ale teraz sobotu, nedeľu budem zase robiť. Takže ma čaká kopec práce, ale to robím pre ľudí, robím to s radosťou, lebo keď ja to konzumujem a chcem to ja, tak chcem to ponúkať aj tým ľuďom. Nech môžu svojim deťom ponúknuť niečo výnimočné, nech sa ľudia naučia, na kvalitu treba od seba začať, od tých detí, to je naša budúcnosť, treba ich udržiavať zdraví, nechodiť na očkovanie, nie k doktorovi pre antibiotika. Naša príroda je naša lekáreň a náš doktor je slnko na oblohe. Na toto si treba zvyknúť a pretransformovať to svoje myslenie a dať sa trošku do poriadku, dokopy. Nepočúvate médiá, nečítate časopisy a tú televíziu vyhodiť najlepšie cez okno. Normálne, alebo teda keď už tak púšťať si niečo pozitívne o prírode alebo nejaké pesničky a tak ďalej. Proste tí ľudia musia začať robiť niečo pre seba. Odtiaľ to treba začať, lebo tak ako ja tvorím svojimi rukami, tak jednak, že to robím pre seba, lebo som prešiel nejakou transformáciou v živote. Niečo som zažil, niečo som videl, počul a dávam to dokopy. Proste som normálne už ucelený typ človeka, že už viem veľa tých informácií, teraz to chcem odovzdať tým ľuďom, ale
dá sa to odovzdávať iba tým, ktorí to príjmu, ktorí si to príjmu za vlastné a povedia, ten chlap naozaj má pravdu. Ja som niečím prešiel, tak ja tu nebudem trepať somariny, že robím nejakú prácu a že nie je to tak, že si nestojím za tým. Ale práve naopak, chcem z každej tej sféry, ktorej sa ja dotknem, tak chcem odovzdať ľuďom čo najviacej aj informácií, čo sa týka zdravia, budem to robiť, stále to budem spomínať, aj moje výrobky a tak ďalej. Dúfam, že sa to bude zveľaďovať. Prajem si to, lebo to robím nielen pre seba, ale aj pre vás všetkých. Takže Dano mal tú možnosť, bol u nás doma, varili sme spolu, mal možnosť ochutnať niečo a bude mať ešte ďalšie možnosti a aj ukázať, aj teda povedať ľuďom a tak ďalej. Čiže toto je, treba to nejako sceliť a jednoducho sa mi nepáči, že ľudí zaťahujú do takéhoto, že ešte viacej sa stanú tí ľudia žobrakmi. Rozumieš ma? Doslova do písmena sa stanú ľudia žobrakmi. A toto nesmieme dovoliť, my sa musíme postaviť. Je mi jedno do psej matere už, aj s politikmi, je mi jedno, kto je tam, nechápete? Buďme radi, že je tam Fico, že tam nie je tá škriekajúca opica z PSK. Ale na druhej strane zase nemôžeme ani týmto dovoliť, aby toto s nami robili, aby ožebračovali celý národ. Veď to, čo sa má rozvíjať, Dano, pre Boha, základná vec, že tie deti mali mať, tá školská dochádzka je aj v ústave, že má zadarmo. A kde je to, prosím vás, zadarmo? Však tí rodičia, tie slobodné matky nemajú na to, aby uplatili to školstvo tým deťom. A nehovorím už, keď má 2 alebo 3, Pane Bože, deti, ktoré chodia do školy. Všetko to uplatiť a starať sa o tie deti. O toto sa mal starať pre Boha štát, ale štát len bere. Tie deti nemajú žiadne podporovanie. Kde sú tie národné športové centra? Rozumieš ma, kde štát zainvestoval, že dajte sem, hľadáme talentov a detičky nechodia na šport. Kde je tá podpora? Však toto všetko, tie deti sú len na mobiloch, na telefónoch, chodia do fast foodov, táto doba ochorieva. Tí ľudia menia sa, DNA sa mení v tých ľuďoch, mení sa tým pádom úplne všetko, tí ľudia sú ovplyvniteľní, sú manipulovateľní, proste brutálne, čo sa tu všetko deje okolo nás. Týmto spôsobom apelujem na všetkých rodičov, aby sa zamysleli a keď hovoríme s Danom, že budeme v Bratislave zajtra od 9. do 12. tak dajte nám vedieť, radi sa stretneme, môžeme dať kávu, pokecať a môžeme spájať sily týmto spôsobom, že budeme prezdielavať videá, že o tom budeme rozprávať verejne, aby ľudia videli, že sa spájame. Jednoducho takto. A nechceme to robiť už ani v hneve, lebo mne sa zdá, že akoby tým našim zemepánom už došla šťava, že oni už nemajú peniaze, sa mi zdá, lebo áno. Akože neviem, jak bačovali chalani, ale zdá sa mi, že oni už nemajú peniaze, že sú proste akoby, že sú švorc. Skutočne sú švorc, lebo to sú také kroky, neviem, čo sa deje, ale nemajú prachy. A tu na Slováci, keď si nezačnú gazdovať sami, tak to bude vyzerať tak, jak to vyzerá. Tá tendencia je proste otrasná, hej, akože kam to akoby vychádza, že to ide, to je akože otrasná tendencia. A mne príde, že už akoby puknúť tu na ich akoby parádu, čo tam majú, je už len, jak to povedať, no proste, že to je už taký krok, ktorý už je potreba urobiť a mi príde, že sú na to všetci už pripravení, okrem teda liberálnych detí pomilených bratislavských, ja sa vás nesmiem, ale svet je väčší než Bratislava, prisahám. Svet je v Humennom aj v Michalovciach. A treba sa tam ísť pozrieť, jak sa tam žije. Takže príde mi to, že to je už len, akože máme tam prísť, máme im povedať, že páni, nám sa nepáči, čo robíte a zdá sa, že ste asi aj hlúpi. Lebo naozaj konajú hlúpo voči celému štátu, celému národu. Úplne, že hlúpo. A bude to teda ako zámer a keď je to zámer, tak je to zlé, ale keď sú hlúpi, tak je to tiež zlé. Lebo očividne nevedia gazdovať, nevedia bačovať na áno. A ty kokos, si predstav, že vedieš firmu, máš 5 miliónov akcionárov, oni nedostávajú ani dividendu a ty ako predstavenstvo sa vozíš na tých najdražších bavorákoch, ale firma ti ide úplne do krachu. Celá korporácia, ale nevzdáš sa svojich bavorákov, vieš. Taký mám pocit z nich, že áno, to slovo je formalita, presne. Že to už len formalita tam prísť. Ja sa stavím, že už aj kopec policajtov musí byť nahnevaných, kopec armádnych generálov musí byť nahnevaných, už aj eštebáci podľa mňa nahnevaných, že už všetkým dochádza, že čo skoro už nebude ani na ich výplaty.
Ľudia možno ani netušia, že napríklad aj schvaľovanie nejakých zákonov, ktoré sa teraz deje, preto aj Fico avizoval, že schvaľovanie zákonov musí ísť odobriť do Bruselu, lebo ľudia ani netušia, že napríklad 60 až 70% zákonov, ktoré sa budú schvaľovať a ktoré sa schvaľujú na Slovensku, musí odsúhlasiť Brusel. Musí to odsúhlasiť Európska únia, to doupie zla, ktoré je proste, to je proste brutálne zlo, ktoré sa tam sa to, odtiaľ to všetko vychádza, toto zlo, ktoré sa deje aj teda v národných štátoch. A vidíte, už len pri schvaľovaní zákonov si musíte položiť otázku, či toto sme naozaj chceli. Toto bol cieľ, toto oslabiť štáty, aby nemali vôbec žiadne kompetencie a ide to ďalej, lebo bolo schválené v Európskej únii, to ako odsúhlasili, bolo schválené, že štáty sa vzdávajú všetkého svojho, čo mali, tak odovzdajú kompetencie, áno, Bruselu a už Brusel pomaličky bude ovládať a čo povie Brusel, to sa bude musieť robiť. Ja neviem, kto z ľudí môže byť šťastný a spokojný, že niečo takéto sa deje, lebo keď sa má, daj mi otázku, či chcem zotrvať v Európskej únii a ja aj ti na ňu hneď odpoviem, že ja za seba určite nie, pretože to, kam sa rúti, či je to ID a či je to CBDC, digitálna mena, a to nie je len že digitálna mena, pretože CBDC je centrála, cez ktorú to pôjde už nie cez banky. Banky odovzdali kompetencie CBDC a tá bude mať dohľad nad každou jednou transakciou. Presne budú vedieť, kde ste, čo ste kúpili, aký máte životný rytmus, čo nakupujete, kde sa pohybujete, čo máte radi, ako fungujete. A to nie je všetko. Tam môže prísť kedykoľvek obmedzenie, akékoľvek obmedzenie, vypnutie. Proste videli sme to, že sa to udialo v Kanade. Kamionistom vyzberali $8 miliónov, vypli im účty, dovidenia, nedostali sa k peniazom. Takže toto je presne to, kam nás ženú. A keď sa ma niekto opýta, či ja chcem zotrvať v Európskej únii, tak poviem okamžite za vystúpenie. Ale my vieme, už sme sa o tom minule bavili, že to nie je možné, pretože ak niečo chceme teraz riešiť týmto spôsobom, že poďme urobiť referendum, nefunguje to tak. Pretože ani referendum nie je funkčné. Na referendum potrebuješ neviem koľko, 450 000 hlasov a to proste to nie je možné dať dokopy. Oni to veľmi dobre vedia. Prečo to nie je tak, jak po vzore Švajčiarska? Vo Švajčiarsku stačí 100 000 ľudí, že sa vysloví a to referendum je okamžite platné. Tam stačí 100 000. Toto je sfunkčnenie referenda, to je jedna vec. Proste tu je kopec vecí, kde sa nikde nedostaneme. Takže ľudia, keby pokladali, že poďme von z Európskej únie, nedá sa to urobiť len tak. Na to potrebujeme vniknúť do štruktúr, potrebujeme aspoň 10 ľudí nových do tých štruktúr a rozložiť to znútra. Proste jednoducho hovoriť tú pravdu, vyťahovať všetko von, hovoriť to do médií, priamo z parlamentu, priamo z tej chodby, alebo všetkých tých miestností, kde teda oni natáčajú, aby sa to dostalo von, aby sa to dostalo všade do všetkých teda aj mainstreamových médií, aby sme mali tú silu, inak sa toto nebude dať realizovať. Pochopte, že sa to nedá realizovať. Rozloženie znútra, musíte sa tam dostať. Videl som jednu Češku, ktorá kandiduje do Európskeho parlamentu. To, čo som ja teraz povedala ona. Takže aj ja, to, čo ja už dávno tvrdím, ona teraz, dnes som videl jej video, mám ho takisto stiahnuté, to isté povedala, že inak sa to nedá urobiť, pretože pamätá sa, som spomínal aj Nigela Faragea, to isté urobil, že si založil stranu, začal bojovať, dostal sa do Európskeho parlamentu a dal Anglicko preč z Európskeho parlamentu, dotiahol to, ale iba formou takou, že sa tam implementoval. Toto hovorila aj tá Češka, že jedinou formou, akou to celé zrušiť, je implementovať sa, ale vo veľkom množstve. V tom väčšom množstve, ktoré by odhlasovalo to, čo hlasujú teraz liberáli, tak proste musí prísť protistrana a zahlasovať a zrušiť to celé. Inak sa to bohužiaľ nebude dať. Tie štruktúry, to by muselo potom byť násilné a my násilné veci robiť nechceme. To vyjadrujeme otvorene, že my chceme pôsobiť a teda vytvárať dobro, ale dá sa to aj tým dobrom a do toho dobra môžeme zahrnúť aj to, že niekde musíme patriť a musíme tých ľudí pritiahnuť k nám, aby nás bolo čo najviacej. Inak sa to nebude dať. Môžete robiť petície, môžete písať do Nemláto, môžete robiť, ja neviem, tu môžete začať protesty od zajtra,
a tých protestov za 3,5 roka už bolo veľa. Bolo petícií milión, bolo všetkého milión, nič sa do dnešného dňa nezmenilo. Akurát tá vláda, že sa zmenila, že ľuďom trošku začalo cinkať, že pozor, tí liberáli, ak sa tam dostanú, bude koniec. Zmenila, jak sa zmenila, no vlastne sme len staré, opticky. V podstate premýšľam nad tým, že ak by to tak malo ísť ďalej a naozaj akoby že ešte 4 roky bude stáť ten parlament, že fakt ako tá budova bude stáť, bude rešpektovaná, bude v úcte, tak ja to tam chcem vidieť. Akože naozaj ťa vládu tam chcem vidieť a premýšľam, vieš, lebo keď sme vedeli mať predsedu, alebo ja si to poviem toho parlamentu, človek, ktorý proste pašoval heroín a tu je monogamista proste vo veľkom... Áno. Akoby ten známe bratislavské meno, ktorý vlastne len ukázal, že sme na tom tak zle, že už sa tam dostane aj takýto človek. No, Slovensko, videl som fakt dno. Videl som dno, zažil som to dno, žijeme ho tu. Áno. Takže v podstate za tie 4 roky by som si veľmi, veľmi prial vidieť tam teba a s týmom, lebo ako, takto, ja som odišiel zo Slovenska za obdobie Smeru, keď vlastne bol, ako, ja nemám nič proti ľuďom, hej, ono to, zdá sa, že aj tí politici sú len obeťami mamonu, obeťami v podstate, keby nastavenie tej koncepcie proti slovenskej. Možno aj nie sú takí hlúpi, len si povedali, no dobre, no tak buď sa bude mať dobre ja, alebo ani ja, vieš. Tak vám premýšľali niekedy. Áno. Išli tou cestou, boli takí, že zvedení. A ja mám dokonca taký pocit, Vlado, že ten náš národ sa na nich veľmi nahnevá, ale že to bude rev, nenávisť, až podachádza ľuďom, že čo sa vlastne udialo, čo sa vlastne v tejto chvíli deje a kam to vedie. Že aby sme nakoniec my dvaja nestáli medzi národom a tými proste ľuďmi, na ktorých má byť vykonaná tá spravodlivosť v podstate. Lebo ja verím tomu, že tu budú otcovia a dedovia a synovia tak nahnevaní, že budú chcieť krv. Že budú chcieť krv vidieť, tiecť. Áno. No ja neviem, premýšľam nad tým, že jak sa môže vyvíjať veci, hej? Ale za tie 4 roky by som si tam teba vedel predstaviť rozhodne. Lebo však už tam máme tam posilu Kotlára, Šimkovičovú. To sú za mňa ľudia od nás, Michalko. Ne? Áno, sú, ale teraz, keď som videl na Kotlára, Miro Heredoš dal nejaký komentár a v podstate už neviem, čo si mám o tom mysleť, pretože v jednom asi mu dám za pravdu, že v podstate, ak trebalo, čo sa týka VHO, dávať niektoré veci a vysvetľovať ľuďom, tak nezvolal okamžite tlačovku a nevysielal odtiaľ, ale keď začali PSK-ry poukazovať na televíziu Slovan, tak okamžite na druhý deň mali tlačovku. A toto Miro Heredoš dával von, že ľudia, že pozor, že keď ide o vlastné, tak je to v poriadku, vtedy tlačovka okamžite na druhý deň, ale keď sa jednalo o ľudí, tak nevystúpil vôbec nikto. Nechcem tu robiť žiadne rozbroje, lebo... Jak staré to je? No to teraz dával, ja neviem, či včera to uverejnilo. Ešte počkajme, že lebo je tu možnosť, že napríklad akoby ten Kotlár si povedal, že OK, toto je veľmi horúca téma, že dajme si 2, 3 dní, 4 dní na proste rozmyslenú. Hej. Takže Heredoš to myslí dobre, je to fakt strážny pes, ten Miro Heredoš, akože fakt za mňa čistý človek. Akože, áno, aj za mňa. Voľná zóna, všetky tie veci, za mňa akože správny človek. A naozaj nechce už nikomu nič darovať, sa zdá. Nikomu už nechce. Takže už nedaruje ani Kotlárovi, nech je akýkoľvek pekný TV slovenský. Áno. A ešte som vlastne teraz si spomínam, že v priebehu toho, ak sa bavíme, som chcel povedať, že Vlado, že ty máš brutálnu, akože úžasnú pamäť na spravodlivosť, že ty fakt si pamätáš veľa nespravodlivostí, ktoré oni urobili, máš na všetko aj video a že je to naozaj akože vzácne, lebo Slováci majú, alebo nie, že Slováci, veľa ľudí má 2-týždňovú pamäť, 3-týždňovú pamäť, že čo sa stalo pred, už sa nepamätajú, a ty tu vyťahneš, že keby si vyťahol tých chalanov z Kanady, keď prišli o tie peniaze, vieš. Čo, v podstate to takmer 2-ročná téma, alebo rok a pol téma, hej. Áno. Ako, a ja som zabudol, len si mi to pripomenul, takže naozaj skláňam sa, klobúk dole. A že aby sme neboli u toho Kotlára nejaký ukvapený, ale beriem. Heredošov, akoby, že čuch na to fakt akože beriem. Áno, môže niečo na tom byť, ale v podstate nechceme šíriť žiadne tu, alebo teda nechceme robiť žiadne rozbroje, ani ja nikoho neodsudzujem v tomto momente, ale takisto ma to zaráža, pretože áno, má pravdu. A vieš, prečo ti to poviem? Pretože ja som úplne iný typ človeka. Lebo keby sa to týkalo mňa, tak presne, čo povedal Heredoš, ja už tam som naštartovaný kamarát, už to nie je na druhý deň. Ja za 2 hodiny už som naštartovaný a presne s takými ľuďmi, jak si ty.
to je jedno, kto sa tam dostane. Keby som sa tam aj ja dostal, tak ty si minimálne môj asistent a sme tam spolu. Pretože takých ľudí, ako si ty, my sa tam musíme vždy dostať spolu. Vždy. Proste hovorím o tom, že takí, ako sme my a naši prívrženci, keď sa nájdú takí ľudia, tak takýchto 10 alebo 20 ľudí, keď sa tam dostane, tak jak je PSK-rov, ja neviem, koľko je PSK-rov, tak si predstavte, že takýchto ľudí, jak sme my, sa tam dostane 27 a budeme toto robiť. Tak viete, čo urobíme? Roztrískame to. Celé to padne. My to vrátime. Ono neexistuje balíček, ktorým by si nás kúpili, že Vlado? Oni by nám tu mohli položiť miliardy, sľubiť ty kokos v Austrálii nejaké ranče, čokoľvek by nám mohli sľubiť, ja mu poviem, kamarát, spamätaj sa. No, presne. Stojí celý národ a ja tu pre tvoje chechtaky drobné, pre svoju vlastnú držanosť, tu mám obetovať rodiny a matky a deti a dedov a babky a sestry a sestrinice a bratrancov. Dla čisto. Takže už len my pája by sme tam boli veľká pohroma pre nich. Áno. To osud, že za 4 roky, že toto budeme musieť robiť, nech to robíme. A nech nás je kľudne oveľa viacej. Ale zatiaľ, kým není preukázaná akobyže niekoho vina, tak ja nie som ochotný na našich kidať, čo je za mňa v tejto chvíli, hej, Michalko, lebo sa vyjadruje, ja neviem, ako on poschvaľuje, ale za mňa Michalko je zatiaľ môj človek a ja neviem, to sa podľa ovocia sa to pozná potom podľa hlasovania. Kotlár, Šimkovičová, lebo to urobila. A potom ten Jariabik, on sa len dobre vyjadril, ja ho vôbec nepoznám, hovoril, že 25 rokov je v politike, ja nemám, to by som od 5 ho musel sledovať. Ale zatiaľ sú títo traja pre mňa, že takí, že ešte jakž tak naši. Áno. Nerad na nich akože útočil, lebo fakt treba byť aj diplomatický v týchto veciach a nepôjde to asi tým, že proste prídeme len tam nejakým spôsobom akože kričať, že fakt to musíme nejak právne a legálne ich sa mať vykopať, lebo keď má v Slovensku proste ostať posledné 4 roky života, tak proste ten 4. 5. rok už nech tam sme a nech im proste akoby fakt to vytmavíme. Áno, to proste iná šanca tu ani nebude. Jednoducho robiť svoju prácu svedomito, prinášať ľuďom to, alebo teda otvárať ľuďom oči a prinášať im skutočné informácie, ale skutočné z prvej ruky, necenzurované a nevymyslené proste, áno, tak, jak si spomínal, ja takisto nechcem na nikoho útočiť. To nebol útok myslený z mojej strany, len som videl koment a som sa tak zamyslel, že v skutočnosti Miro Heredoš mi príde ako čistý človek. Naozaj mi príde ako čistý človek a toto je veľmi dôležité pre mňa. Že sledujem jeho kroky, sledujem jeho tvorbu a veľmi sa mi páči, že čo všetko robí, ako to podáva tým ľuďom a tak ďalej. A vidím, že stále bojuje ako keby sám, rozumieš ma. Proste je to človek, ktorý si zaslúži takisto pozornosť, ale takisto by bolo dobre sa s niekým spojiť a dávať tieto veci, lebo vidíš, on si myslí, že je možno sám, ale nie je sám, lebo my takisto vysielame, ale nemáme taký momentálne dosah. Proste nemáme skupinu, ktoré by bolo 60 000 ľudí a teda aj, aby sme mali ten shadow ban, hej, aby sme boli zabanovaní. Takže o tom toto celé je, aby nás niekto sledoval. Budeme musieť riešiť novú žite už zajtrajším dňom, porozprávame sa a ideme vysielať niekde inde a sem budeme uverejňovať už len odkaz, link na to video, aby to ľudia pozreli, lebo verím v to, že na inej sociálnej sieti máme ich množstvo. Ja som na Vekačku, máme Telegram, máme TikTok, môžeme začať šíriť nejaké videjka, rozumieš, do 10 minút sa dá na TikToku aj, hej, a dá sa tam aj liveko, čiže live je úplne v pohode, tak veľa vecí sa dá riešiť rôznymi spôsobmi a poďme do toho, lebo tento Facebook to nám teda fakt, tu keď budeme ešte mesiac, tak nám to nič neprinesie. Stále je menej a menej ľudí, si všimni. To proste týždeň nevysielaš, najprv je 20, 40, 60 a teraz je 9. Takže je to uchopiť profesionálnejšie, skutočne, ale vlastne aj ľudia, ktorí keď niečo sledujú, aby že fakt si treba akože zrovnať tie hodnoty, že čo je teraz dôležité v tejto dobe, že či to naozaj je akoby rozptýľovanie neustále pozornosti nejakým čímkoľvek iným, alebo naozaj sa zasústrediť na, ja neviem, na pár mesiacov, na rok, na 2, na 3, na 4, na niečo dôležité, lebo v podstate však aj ide o budúcnosť našich detí, mojich detí a podobne, aj vašich detí a že či by nestalo nad tým sa zapremýšľať, či to naozaj není len o našich pánoch, ale že či to není trošku aj o nás a že či naozaj vyvinú trošku aj tú snahu nejakým spôsobom. A na druhú stranu ešte keď nejaké posledné minúty, tak by som chcel opýtať sa každého, kto pozerá toto video, aby napísal do komentáru,
že aké hodnoty by mal vlastne mať taký ten správny, zdravý nejaký politík, alebo niečo také, alebo Janošík, alebo jak by ste povedali, že to sú také správne janošikovské hodnoty. Hej, že koho by ste povedali, taký Štedo to je Janošík za mňa tiež, akože Vlado to je Janošík, ja som taktiež trošku Janošík. TV Slovano budíš, nechcem to riešiť úplne, ale majú janošikovské tendencie, takže aké sú tie janošikovské hodnoty, by ma zaujímalo, keby ste dali do komentárov. Je veľmi dôležité si uvedomiť kopec vecí, ktoré sa dejú okolo nás, lebo áno, my môžeme žiť svoj život a ja to aj tak robím, že žijem svoj život v podstate, hej, majstrujem si to svoje, mám nejaký svoj systém, na ktorom teda fungujem, ale nedá sa to tak, že jednotlivo iba robiť, ale chcem to vykričať do sveta a chcem prinášať, aby to malo nejaké ovocie a význam pre našu budúcnosť a teda musíme začať od tých detí a ukazovať ten správny smer. Hej, lebo títo liberáli, vidíš, to od školy, že tam budú prezlečení muži za ženy a takéto veci a proste vymetanie tých hlav, tých detských hlavičiek, tie deti sú náchylné na všetko proste, my to jednoducho nesmieme dovoliť. Toto sa nesmie stať. Od detí treba začať, počnúť stravou, počnúť s podporou športových aktivít a všetkých talentov, respektíve to nemusí byť len šport, ale tie detičky, každé jedno dieťa je talentované pre Boha na niečo. Jeden je na malovanie, druhý na spev, tretí. To nemôže byť tak, ako to teraz vidíme, že ako to funguje, alebo respektíve by som povedal, ako to nefunguje, lebo tu nič nefunguje. Nefunguje. Jednoducho nefunguje. Jedálne nemôžu ponúkať deťom, to dieťa, keď je celý deň, pracuje v tej škole, tak mozog, ľudia by mali vedieť, že mozog páli rovnako kalórie, ako keď je niekto v posilovni 2 hodiny. Ten mozog naozaj, keď tie detičky využívajú v tej škole, tak páli množstvo kalórií. A nech sa na mňa nikto nehnevá, ale zavesil by som za gule toho, kto navrhuje nejaký jedálniček z roku 1969 a nejaké hodnoty, ktoré už nesplňajú v dnešnom modernom svete žiadne predpoklady na to, aby to dieťa malo zdravý vývoj. Pre Boha, nemôžete mu nasypať špagety, dať na tanier a na to nasypať kakao. To kde sme sa dostali? Našu dceru sme takto odhlasili zo školy, aby nechodila na tie obedy. Proste toto nie je možné. A to je len omrvinka, to je nič, možno ani tá omrvinka. Z omrvinky len kúsoček. Tam je množstvo ďalších vecí, nad ktorými sa treba zamysleť a treba okamžite konať. To nie je, že my si povieme a teraz necháme tak. Treba konať, treba dávať naozaj, aj robíte petície, ja som za to, ale musí to byť úderné, musia sa na to zhodnúť viacerí, takí, akí sme spomenuli. Či už je to Peťo Kotlár so Šimkovičovou, alebo je to Miro Heredoš a podobní, ktorí majú nejakú tú sledovanosť a silu, tak takto to treba robiť, dať hlavy dokopy, pretože každý jednotlivec nemá na všetko tú hlavu, nedokážeš urobiť tých vecí. Rozumieš, ale keď si sadneme 4, tak ten niečo povie, ten niekoho pozná, každý niekoho pozná, niečo vie, preboha, a už ten prínos je o mnoho zaujímavejší aj pre tých ľudí. Aj po komunikatívnej stránke, že sa zobrazia na obrazovke viacerí, tak je to úplne zaujímavejšie ako jeden alebo dvaja, keď rozprávajú. Proste je to tak. Určite, aj sme to videli akože s Ivetou, že to proste rastie. Že my sa opúšťame, naše názory už poznáte a už to začne byť. Ale vlastne, čo chcem povedať, ešte taká vec, že si uvedomte, že keby sme začali teraz, že už naozaj s tým, čo všetko treba zachrániť a vybudovať a vyriešiť, že keby sme sa mali vrátiť do doby pred 89. rokom, keď tu naozaj bolo všetko vybudované, tak to je 10 rokov. Napríklad. Môj odhad taký hrubý, že to je 10 rokov práce, naozaj tvrdej práce, aby sme sa dostali do bodu, že každý má prácu, všetci sa tešia zase na Slovensko, vyrába sa tu všetko, čo sa vyrába. Takže ono naozaj za tých 33 rokov, čo tu bolo dodrbané, tak nám bude trvať, ja neviem, ďalších 20 rokov, kým sa vrátime len na tú úroveň, naozaj na tú úroveň, aby nás aj medzinárodne nemali za smetisko, ale aby nás rešpektovali. A my potrebujeme aj trošku sa zodvihnúť a naozaj akoby, že ukázať aj svetu, že nenecháme si toľko toho. Áno. To je akože v rámci slušnosti, že hej, halo, ako toto už je moc, pán takýto a pán takýto a pán takýto. Áno. Dobre vedeli, že vy sa máte dobre na tých postoch, ale toto už, ako to už nie je ani len slušné. To už nie je len slušné a to nie je ani o tom, že ideme niečomu dokazovať niekomu, lebo mu to ukážeme. Však kamarát, my tu máme vypovede desiatky a stovky a tisíce ľudí, ktorí ti povedia, že
sa tu nedá žiť, kvôli tomu, že vy tu neviete manažovať štát. Tak sa, pozrite sa do zrkadla, páni, halo, budíte. Akciová spoločnosť, počul si to v priamom prenose proste. Janošikovské hodnoty, spravodlivý, nebojacný, priamy. No, tieto tri určite splňame obidvaja. To proste určite áno. Spravodlivý, nebojacný, priamy. To je proste, čo to by malo byť. Ako takto, no určite. Budeme aj radi aj za ďalšie odpovede. My sa s Vladom asi teda chceme pokračovať, no ale priatelia, asi budeme musieť popremýšľať nad stratégiou ešte, lebo na Slovensku je veľa takých bubliniek, ktoré povznikalo. Áno. Dali by sa všetky poobkontaktovať, hej, rôzne, ja neviem, krízové týmy a ja neviem, proste tam OZ-ko, tu OZ-ko, proste rôzne veci, ktoré povznikali. No však halo, chlapi, však kde ste? Však sa poďme dať, povedzte, že aj vy máte janošikovské tendencie a že už chcete slušne odmietnúť to, čo sa tu deje. Akože slušne povedať, že sledujte, nám to, akože ďakujeme, akože korporácia, čo nám tu ponúkate, ale nám už to nejak nevyhovuje. Nám už to tu nevyhovuje, lebo vlastne vy nám nič nedávate, vy nám furt len beriete. Áno, presne tak. Už to je smiešné v podstate, vieš, že to je taký, že tu už nie je ani na čím plakať, myslel, že len smiať môžeme, lebo je to na zaplakanie. Áno, presne tak. A plakať nám nepomôže. Áno, presne tak. Veľmi dobre to hovoríš a videl som aj jedného pána z Čiech, toho dávali dokonca, neviem, či to bola Prima, ale to je úplne jedno, to je nie podstatné a ten pán sa nasral, lebo teda už je na dôchodku a tak vysoké poplatky za energie a za všetko, že sa úplne odstrihol od štátu a dávali to, že teda čo urobil a pekne si to ako urobil, dal si jeden ten solárny panel, počúvaj autobatériu, má tam, aby mu to vyrábalo aj striedavý prúd, aby vedel normálne fungovať proste v celom baraku energie, dal si na 12 V, dal si tie úsporné žiarovky všade, svieti mu to, proste je spokojný. Má vlastnú studňu, má vlastnú elektrínu, odpojil sa, nechce mať s nikým nič spoločné a vidíš, toto je presne tá cesta, že ľudia ukazujú tú cestu a povedal, že ľudia, keby takto rozmýšľali, počúvaj, štát klakne, oni začnú plakať, lebo keď neodoberáš energiu, už čo, kde pôjdu? Ani DPH, ani platby, ani dane, ani nič nebudeš platiť, proste ten štát vykrváca. To máš to isté, keď niekto hovoril, že keď začnú všetci jazdiť na bicykloch, tak vieš, čo by sa stalo. Keď by aspoň 50% ľudí začala jazdiť na bicykloch, tak autoservisy, benzínové pumpy, čo všetko ide do štátu, obrovské, to všetko padne proste. Jednoducho to padne. Tak, jak sme minule hovorili, že ak 100 000 ľudí sa rozhodne, že opustí tento systém a povedia to, čo si ty teraz povedal, že viete čo, ja vám veľmi pekne ďakujem za tú ponuku, ktorú mi dávate, ale mne to nevyhovuje, lebo len berete. Nič mi nedávate, v podstate len berete. Ľudia žijú v omyle a už len v tomto žijú v omyle, že si myslia, že dostanú nejaký dôchodok. Ale vy si uvedomte, že vám štát bere 63% z výplaty a vy potom to máte dostať niekedy v dôchodku, lenže štát urobí všetko preto, aby ste sa jednak, poprvé, dôchodku nedožili, bude vás zásobovať v obchodoch otravinami, rozumieš ma? Potom vám bude nasadzovať len lieky a len vakcíny, aby ste sa to nedožili. A keď sa už tak dožijete, tak vedzte, že už teraz prognózy na takých mladých, jak je Dano, 30 rokov, už majú prognózy, že už dôchodok nebudú mať. Pretože už teraz pracuje 2,5 človeka na jedného dôchodcu a v podstate tie peniaze, ktoré ten mladý človek odvedie, tak sa použijú na ten jeho dôchodok, lebo ten jeho dôchodok, ktorý on odovzdával štátu, už je dávno rozkradnutý. Už je to fuč, je rozkradnutý, jednoducho Slovenská republika je rozkradnutá, peniaze sú fuč, je zadlžená, obrovské miliardy sme dlžní, nemáme peniaze, nemáme prebytky, ale sme dlžní a takto to ďalej nepôjde jednoducho. Nepôjde, ľudia sa musia spamätať, musia si toto dať 2 a 2 dokopy, je to úplne jednoduché. Základné princípy, nech ich je 10, nech ich je 10 pre Boha, každého jedného. A keď sa stretneme, tak ver, že na 5 sa vždy budeme vedieť dohodnúť. Vždy s každým. Lebo záleží mu na sebe, aby bol čo najdlhšie zdravý.
záleží na tvojich deťoch, záleží. A teraz môžeme o tom debatovať, na čom všetkom ti záleží, aké sú toho daného človeka priority. Lebo ide o tie priority. A myslím si, že tých prvých 5 máme všetky spoločné. Nechceme nikto platiť takéto dane. Nechceme pre Boha platiť 70% štátu z našich výplat. Ty vyprodukuješ, ty robíš manuálne, ty vytvoríš tú prácu, ty ju tvoríš a ty za ňu musíš štátu odniesť skoro 70%. To je chore, to neexistuje ďalej. A to ešte pozor, to ešte nehovorím o tom, že von der Leyenová z Európskej únie, alebo teda z Bruselu sú vyjadrenia, že sa idú dvíhať dane, všeobecné dane, to znamená, že aj do európskeho rozpočtu, lebo Európska únia nemá peniaze, oni už len vydávajú. Čo to vydávajú? Dlhopisy dávajú. Teraz dali ďalší dlhopis a proste miliardy nadskakujú a ani Európska únia nemá peniaze a chcú vlastne zdaniť ešte všetkých ľudí v celej Európskej únie navyše ďalšími daňami, ktoré obyčajní ľudia zaplatiť, aby oni si mohli rozkrádať a platiť. Teraz ti poviem perličku. Na Ukrajine, aby ste vedeli, videl som celú debatu, kto vlastní pôdu, alebo teda 80% pôdy. Milióny hektárov na Ukrajine vlastnia Američania. Dobre počujete, Američania vlastnia tú pôdu. A Európska únia sa ide Ukrajine skladať, akože Ukrajine, ale vlastne to sú americkí podnikatelia, ktorí pestujú a chovajú na Ukrajine, na ich území, na tých pozemkoch a Európska únia im bude dotovať a platiť vlastne celú túto manufaktúru, tú výrobu, to pestovanie, chovanie a vlastne to všetko ešte aj je všetko chemicky ošetrené a potom to ešte zás dostanú dotácie, aby mohli to sem donášať do Poľska, Slovenska, Česka a Maďarska. Čiže toto je celý chorý systém. Úplne celý chorý. To je niečo neskutočné. Podľa toho, čo vravíš, tak druhá svetová vojna nikdy neskončila, pretože druhá svetová vojna skončila tak, že vlastne tá fašistická elita bola vysťahovaná do Ameriky a teraz makáme na ňu a vlastne stamadiaľ, oni si to celé riešia, zase cez Európu, až zase k Rusku, proste cez tú Ukrajinu. A oni, akože tí fašisti, oni si vážne myslia, že my sme blbí. Že akože vážne, že my si to necháme do nekonečna. Že liberalizmus je skrytý fašizmus. Fašizmus je vlastne, keď štát kooperuje s korporáciami. Keď vlastne korporácia funguje s korporáciami. Toto je fašizmus, prosím pekne. To je korporátny fašizmus, sa to volá. Tak, to je fašizmus, hej? Presne. Boli vyvážaní páni do Auschwitzu, ale že bolo vedľa Auschwitzu, že bola tam IG Farben, obrovský priemyselný park, že tam bol, to sa nikde nespomína. A prečo sa to nikde nespomína? Že to bola chemička veľká IG Farben, čo už vtedy mala 300-500 firiem v sebe z Veľkej Británie, z Francúzska. To sa nikde nehovorí. Takže prosím pekne, ako ten fašizmus si môžete takto zabaliť a strčiť si tam, kam patrí, prosím pekne. Pretože my sa nejdeme s vami bojovať, my vás len odmietame. Proste už tu nie ste vítaní. A v prípade, že na to budú potreba právne páky, legálne páky, keď budeme dvaja, tak my vás môžeme fakovať, akože nezaujímate nás. Ale čo ostatní priatelia? Dokedy sa budete tiež akože la, fašizmus, la, všetko proste pohodička, naše deti sa tam budú muckať, chlapci dávajú medzi sebou a z toho bude potomstvo, že? Jaj Bože. No to je taktiež útok na rodinu, 5. priorita, keď proste si tam, chlapci sa, však ja mám kamarátov, ja mám kamarátov aj takýchto, ja proti nikomu nič nemám. Ale učiť mi to moje deti, však nech sa rozhodne. Videl som také video, kde bol taký chlapec, dali mu $1000 a malú čokoládku, že nech si vyberie, vieš, to mal asi tak, ja neviem, 5 rokov, a on si vybral čokoládku. A vieš, akože za 1000 eur si kúpiš viacej čokoládky, lenže on to nechápal, ale určite chápe o tom, jak si on môže vybrať svoje pohlavie. Vôbec. Akože úplne všetko pomilené. A tak. Priatelia, tak trošku janošikovského pudu, naozaj trošku sa zasmerovať, že čo je dôležité, aké sú hodnoty tie dôležité. A málo tu je tých janošikov na Slovensku. Za mňa ich tu je, že požehnanie. Veľa. Akurát každý tak nejak na tom svojom kopečku. A ja som ten najdôležitejší. A no však, páni Janošikovia, však nech sa páči. Však konec koncov pre naše rodiny, pre náš národ. Tak jaký problém? Poďme sa rozprávať. A tí, čo budú sa chcieť rozhadávať, my už dobre vieme, že ste eštebáci. Tak vás ping, jak muchy zo skla odpinkneme. Tak, presne tak.
toxické bytosti, ktoré tu nemajú čo robiť. Sa choďte tam jedno ihrisko, tam dáme lopatečky a môžete sa tam navzájom byť po hlavách. To vám pôjde. Áno, je to tak. Ako láskavé bytosti tvoriť, nenechať sa proste neustále strihať jak ovce, to je také ťažké? No to také ťažké není. A kedykoľvek im to zopakujeme, že Vlado? Áno, presne tak. A budeme aj tie aktivity musíme zintenzívniť a naozaj tú platformu zajtra vyriešime, že kde začneme vysielať. Tento Facebook ma vôbec už absolútne nezaujíma, lebo to úplne skončilo. Facebook úplne skončila. Myslím si, že tá scéna úplne jasná. Svedkami toho, alebo teda môžeme byť svedkami toho, že keď Dani Kollár vysiela a robí cez Telegram, alebo teda že dáva tieto liveky, alebo teda cez on ešte na tom YouTube kanáli, tak má to obrovský dosah a je svedkom toho, že môžeme byť svedkami toho, že existujú platformy, na ktorých sa to dá robiť trošku inak. Zintenzívniť to a pospájať tých ľudí nejakým spôsobom, aby sme vedeli spolu komunikovať. Lebo toto naozaj zachádza to veľmi ďaleko a toto nie je, že dvaja sa chcú hrať na piesočku a niečo tu rieši. To proste my vieme, že my dvaja s tým teda veľa vody nenamútime, ale práve preto vysielame, aby sme pospájali ľudí, aby sme hľadali ďalší, alebo teda želáme si, aby sa k nám pripojili ďalší, s ktorými už by to teda malo úplne iný cvenk. Povedzme si normálne tak, jak ľudia, nemusíme sa tu hrať na nič. Takže asi tak. Súhlasím. Budeme musieť popremýšľať nad lepšími platformami, aby trošku lepší, no, lebo Facebook je pre dinosaurov, bohužiaľ, to tak vyzerá. Áno, presne tak. Už len fúknuť potom tam prach a odchádzame asi aj z Facebooku, prečo nami niekam, lebo Facebook to je čierna diera, sami to dobre vieme. Pravda vás oslobodí, len na Facebooku vás zablokujú na 30 dní. Hej, presne tak. No takže to bolo všetko na dnešný večer. Vážení priatelia, ďakujeme, však teda hodinku sme aj tak pokecali, prešla hodinka, je vyše 10 hodín, takže úplne super. Nejaké tie informácie, dúfam, že sa to dostane aspoň tým, ktorým sa to malo dostať a my pokračujeme. Dáno, vidíme sa, počujeme sa, takže dáme si ešte vedieť a ráno teda my ideme do tej Bratislavy. Asi tak. Dobre? Pekný večer všetkým. Ďakujeme za sledovanosť a dáme to všade, kde sa dá na toto videjko, aby to videli. Takže pekný večer všetkým. Čau, Dano. Maj sa pekne a díky, že si došiel. Čau. Radosťou, ja tiež ďakujem. Ahojte, pekný večer všetkým.